Čau pozemšťania, dnes si povieme, čo je efekt motýlich krídel a ukážeme si to na niektorých príkladoch. Tak poďme na to. Je to malá, často nepatrná zmena v deji, ktorá môže ale obrovským spôsobom ovplyvniť smer, akým sa bude odvíjať budúcnosť. Prvýkrát použil pojem motýlich krídel matematik a meteorológ Edward Lorenz v roku 1979 na svojej prednáške. Teraz si ukážeme niekoľko butterfly efektov, ktoré zmenili svet. K dnešnému dňu je na svete zhruba 7,8 miliard ľudí. V roku 1907 odmietli prijať 18-ročného maliara Adolfa Hitlera na Akadémiu výtvarných umení. Rektor mu teda doporučil štúdium architektúry, ktorá mladého Adolfa tiež veľmi zaujala. No chýbala mu potrebná maturita. Tak málo stačilo, aby sa Adolf Hitler nikdy nestal vodcom nemeckého národa a diktátorom, ktorý rozpúta druhú svetovú vojnu, v ktorej zahynulo viac ako 70 miliónov ľudí. Tí mohli mať svoje rodiny a dnes by populácia dosahovala 8,5 miliardy a možno aj viac. Otázkou je, ako by svet vyzeral, keby sa stal Hitler umelcom. Po ukončení vojny v Európe čakal svet na ďalšie dva obrovské údery menom Little Boy a Fat Man. Prvá bomba zničila Hirošimu a druhá Nagasaki. Prvým cieľom na zhodenie bomby však bolo mesto Kokura. Pri prvej bombe to bol náhradný cieľ, druhá bomba však bola súdená práve pre Kokuru. Počasie nad týmto mestom sa však zhoršilo natoľko, že Amici museli zvoliť náhradný plán, a to práve Nagasaki. Oblaky nad Kokurou odvrátili istú smrť 10 000 ich obyvateľov na úkor Nagasaki. V 50. rokoch 20. storočia sa Mao Tse-tung pustil do budovania modernej Číny. Zameral sa hlavne na rozvoj poľnohospodárstva, no výsledky sa nedostavovali. Tak požiadal svojich poslancov, aby zistili príčinu zlyhania. A oni ukázali na vrabcov, ako škodcov, ktorí likvidujú ich úrodu pojedaním rastlín a semien z polí. Mao Tse-tung nariadil teda národný lov na vrabce a po 4 rokoch zabíjania týchto vtáčikov, keď ich ostalo už len veľmi málo, sa dostavili výsledky. Ako zmizli vrabce, rozmnožil sa hmyz, ktorý priniesol choroby, zlikvidovali potravinové zrná a tak spôsobili hladomor, ktorému podľahlo viac ako 40 miliónov ľudí. Asi každý vie, že Lincoln čiastočne zrušil otroctvo v USA v roku 1863. Málo kto ale asi vie, že ako mladý bol výborným športovcom. Venoval sa aktívne zápaseniu a z 300 zápasov prehral iba jeden. S takouto bilanciou to mohol dotiahnuť naozaj ďaleko. Našiel by sa ale potom niekto podobne odhodlaný bojovať za zrušenie otroctva? Dôstojník Stanislav Petrov v noci 26. septembra roku 1983 zabránil vypuknutiu jadrovej vojny. V tú noc slúžil v stredisku zvanom Oko, ktorého systémy varovali, že z amerických základní došlo k vypusteniu jadrových zbraní. Petrov zistil, že systém zachytil odpálenie iba z jednej základne a nešlo teda o plošný úder. Situáciu vyhodnotil ako falošný poplach. Ak by nahlásil prilietajúce americké rakety, Rusko mohlo spustiť útok proti USA. Počítačový systém nepekne zlyhal a správne rozhodnutie ruského dôstojníka možno mnohým nám zachránilo život. Efekt motýlich krídiel zažíva v malej či veľkej miere každý z nás. Pamätajte, že aj ten najmenší detail, čin alebo rozhodnutie môže totálne zmeniť váš život aj život ostatných. Majte sa dobre, kamaráti, a dávajte na seba pozor. Čau.